Dnes žijeme v realite komunikačných oddelení, hovorcov a mediálnych tímov. Dnes má hovorcu každá župa, starosta, každý minister, pomaly úplne každá inštitúcia na Slovensku. Kedysi, keď som spolupracoval na reportáži pre reportérov o eurofondovom projekte pre učiteľov, ktorí počas celého projektu vlastne nedostali k tomu projektu pomôcky až úplne na konci, tak najprv tým reportérom odpovedali na otázky normálne úradníci inštitúcie. Neskôr im to zakázali a už mohol odpovedať iba hovorca ministra. Neskôr dokonca založili funkciu pre jednotlivé tie rozpočtové organizácie, čiže už aj tie mali hovorcu. A dnes som si všimol, že už pomaly každá tá rozpočtová organizácia má hovorcu. Proste tento trend sa rozširuje. Ja si myslím, že to nie je normálny trend, nie je normálne, aby sa tu cvičili špeciálne týmy, ktoré vytvárajú komunikačnú stratégiu, ako ľudia, ktorí nám majú slúžiť, majú odpovedať, čo treba odpovedať, ako sa treba tváriť. Nie je normálne, aby proste minister školstva bol ako na vodítku šéfa toho mediálneho týmu, ktorý sa od neho nepohne ani na pol metra a vytrháva ho spred kamery, aby už neodpovedal na ďalšie otázky. A on nám odpovedá stále dokola tú istú mantru na všetko. Myslím si, že vlastne ľudia, ktorí nám majú slúžiť, ktorí sú platení z našich daní, si vytvorili okolo seba doslova takú mediálnu hradbu. A tieto týmy vlastne namiesto toho, aby nám odpovedali na naše otázky verejnosti, nám hovoria nič nehovoriace odpovede, odbijajú nás doslova. A v podstate sa deje to, že s kamennou tvárou hovoria to svoje blablabla a my sa nič nedozvieme. Všetko sa to deje z našich daní. Stále viac je týchto komunikačných tímov a hovorcov, ktorí sú špeciálne cvičení. Myslím si, že naša občianska spoločnosť by sa mala proti tomu ohradiť, zastaviť tento trend. Malo by sa to zrušiť. Podľa mňa, keby sa zrušili všetky tie oddelenia na tých ministerstvách, inštitúciách, že dnes už má aj Slovenská akadémia vied svojho hovorcu. Na čo? Veď na tých inštitúciách by mali robiť ľudia, ktorí sú kompetentní a ktorí vedia z fleku odpovedať na naše otázky. Keby sa toto všetko zrušilo, tak by sa ušetrili peniaze na to, aby naše deti mali rovný prístup ku vzdelaniu, čo na Slovensku nemáme. A ja do tohto bloku vstúpim ešte takou poznámkou, že mohli by tie štátne organizácie a všelijaké príspevkové organizácie to doviesť do dokonalosti a urobiť funkciu hovorcu hovorcov.